Kapacita číslo 6. Tupci. Výskyt. Väčšina úrovní. Tupci sú zvláštne stvorenia, ktoré sa zvyčajne vyskytujú v nižších úrovniach backrooms. Pôsobne tmavo sivo a humanoidne, no chýba im niekoľko výrazných črt, ako je tvár alebo uši. Nie je úplne pochopené, ako tupci zabíjajú svoju korisť, pretože zvyčajne utekajú pred hrozbami. Správanie. Zvyčajne utekajú pred všetkým, čo sa priblíži. Ale uvedomte si, že tieto entity sa zdajú byť nepriateľské. Entity lovia tak, že sú v hale a majú obeť v hale na druhej strane steny. Tupci potom prevlečujú ruku cez stenu a zachytia korisť na druhej strane. Potom ju vtiahnu na svoju stranu. Zdá sa, že lovia iba cestovateľov, ktorí majú pochybný zdravý rozum. Ak zbadáte tupca bez taktiky lovu, potichu utečie. Nie je známe, čo s vami po zajatí robia. Niekedy môžu vziať zdanlivo náhodné predmety a nie je známe, čo s predmetmi robia. Zdá sa, že tiež nemajú radi manľovú vodu, pretože cestovateľi hlásia, že tupci sa zrejme vyhýbajú fontánom s manľovou vodou a iným predmetom. Biológia. Tupci sú vysokí siví humanoidi s krehkou kostrou bez čert tváre. Majú dlhé ruky, ktoré sa môžu natiahnuť na veľmi veľké vzdialenosti, zvyčajne aby dosiahli na svoju korisť. Ich postoj je veľmi kolísavý a ich pohyb pri chôdzi neprirodzený. Tieto entity sú prekvapivo silné na to, ako vyzerá ich štruktúra tela. Môžu však bežať extrémnymi rýchlosťami, dokonca aj keď držia predmety, ktoré sú dvojnásobkou vlastnej hmotnosti. Objav. Nie je známe, ako bola táto entita objavená v modernej dobe, ale skupina známa ako Stratení spomenula bytosť známu ako chytači zo stien, čo by mohol odkazovať na tupcov. Čo robiť a čo nerobiť? Doporučené. Bežať k nemu, ak môžete, vtedy tupec utečie. Použite mandľovú vodu na seba alebo proti ním. Nedoporučené. Stratiť svoju mandľovú vodu. Byť na opačnej strane ako tupec.